Keď si odišiel na vysokú školu, ja som si naraz uvedomila, že mi chýbaš. Chýbaš mi stále. Keď niekam odídeme, si naraz uvedomím, že sa nemám s kým porozprávať. Teda mám, ale ja by som ťa chcela stretávať častejšie. Keď prídeš, tak ja ťa mám rada. To bolo všetko? Andrea, ty si do toho Petra fakt zaľúbená, alebo si to len tak hrála? Som hrala. Aha, To bola tak stanovená téma. pochybujem. Nejaká taká chvienka tu musí byť. Bola si taká červená. O čom je podľa teba to predstavenie? O sexe. A blbosti. O sexe. Podľa mňa je to o vzťahu medzi ľuďmi. O vzťahoch medzi dvomi mladými ľuďmi, mladými a staršími ľuďmi a neviem. O jebačke a o ohovárení, normálne bežné veci. A je to aj o láske. Je to aj o láske, ale aj o vášnevom milovaní za oponou. A som rada, že prídete na naše predstavenie, že sa pozriete na to, jak vyzeráte, keď klamete.